Sezóna plesov je opäť tu. Tú našu v Devínskej Novej Vsi už tradične otvoril matičiarsky ples. Túto sálu poznám od mojich 15 rokov. No a samozrejme, veľa topánok som tu zodral. No a samozrejme pokračujem to v tým, i keď dnes už myslím takým pohodlnejším štýlom. Slováci, i keď žili v biede, utrpení, vždycky sa radi bavili, tancovali a spievali. Matica Slovenská má úlohu v tomto pokračovať, i keď môžem povedať už v novom, modernom štýle. Robíme to každý rok a snažíme sa to robiť každý rok lepšie. A myslím si, že aj toho roku sme zasa urobili kročík dopredu. Vidím to doposiaľ, že ľudia sa dobre bavia, áno, a z ich rečí počúvam, že je to výborné. Vidíte, že bohatá je tombola, ešte bohatšia jak minulé roky, za čo ozaj vďačím všetkým našim sponzorom, ktorí nás sponzorovali. A som veľmi rád, že si uctievajú trošku Maticu Slovensku aj v Devínskej Novej Vsi. Aká bola zábava na tanečnom parkete? No posúďte sami. Osobne sa veľmi páči, je tu skutočne vynikajúca atmosféra, výborná hudba, vynikajúca večera, ja som veľmi spokojná. Veď ja som členka výboru, takže mne sa to páči a sa mi páči, pretože je tu veľa ľudí, prišlo mladých ľudí, pekne oblečených, veselí sú, hudba je dobrá, majú čo jesť a piť. Príjemný dobrý večer, ako sa vám páči? Moja manželka sa mi páči. A atmosféra? Atmosféra sa mi tiež páči. To je veľmi dobrá zábava, ľudia sú veľmi príjemní, vynikajúca organizácia,
a gratulujem organizátorom a teším sa, že ľudia sa tak dobre zabávajú. Mne sa tu páči veľmi, veľmi dobre. Je tu príjemná atmosféra, je tu dobrá zábava, ľudia sú tu spontánni, všetci sa dobre bavia, všetci sa radujú, že sa prišli zabaviť. Príjemná atmosféra, spoločnosť. Chodíte pravidelne plesať? Tento rok je to prvý. Predtým áno, dúfame, že bude ešte viac. Ja som tu asi 5. krát a pomáham to proste, aby to celé bežalo a som rád, že tu je veľa mladých ľudí tohto roku, strašne veľa mladých ľudí a to je dobré. No, ja som prvýkrát na tomto plese a veľmi sa mi páčilo. A čo presne? Tá zábava, nálada, ľudia, atmosféra. V podstate to isté. Tiež som tu po prvýkrát, ale neľutujem toho, že som sem došiel. Kapela je dobrá, páči sa mi ten tanec, je to fajn, aj večera bola fajn, takže všetko. Je niečo výnimočné? No, je to pre mňa prvý ples v živote, takže super. Živá hudba, dosť miesta na parkete, výborná večera, zábava po celý čas. Takto hodnotili plesajúci hostia Matičiarsky ples. My sa vždy cítime každý rok dobre. Super, akurát tento rok je nová muzika, ale aj tí veľmi dobre hrajú. Že je to veľmi dobrá zábava, spoločnosť, každý rok sa dobre zabavíme. Ja, no, tešíme sa na tombolu, samozrejme. Je tu prima partia, dobre sa hrá a není tu toľko ľudí. To je najdôležitejšie, že není to tak plné ako na chorvátskom, že dá sa aj tancovať. No takže je to také ľudové, viete, také domáci. Není to nič krobené. A nikomu nebúchame. A človek sa tu dobre cíti. Myslím, že všetko príjemní ľudia, stretli sme tu veľmi príjemných ľudí, takže dobrá zábava. A cez koho ste sa dozvedeli o plese? Manžela som tlačila, DTV, áno. Sme čítali, tak som na manžela tlačila, aby sme už išli aj. Čo by pán manžel odkázal všetkým, ktorí neprišli? Že už zmeškali prvý dobrý ples a ešte sú viaceré plesy, tak aby stihli kúpiť lístky. Z počutia môžem len konštatovať toľko, že náš ples sa všetkým ľuďom páči. Preto máme aj takúto účasť. Áno, je to účasť taká, bych povedal, akurát pre túto sálu. Ľudia si dobre zatancujú, dobre sa zabavia, čo sme toho teraz aj dnes svedkami a dúfam, že vždycky celý rok potom spomínajú a tešia sa na ten ďalší ples.